Čauka, ja som Benny Mood a toto je trošku osobnejší vlog z môjho života, pretože som sa rozhodol si po 10 rokoch ostrihať svoje dready. Moja dreadová cesta začala zhruba pred 10 rokmi. Prvé dready mi spravil vlastne jeden kamoš v Rožňave, čau Zali. A potom vlastne na celú hlavu mi robil dready Robko, to Shaman Dreads, pozdravujem tiež. A vždy som chcel dready, pretože ma to nejakým spôsobom priťahovalo celé. Vždy som mal rád dlhšie vlasy a chcel som vlastne niečo iné. A plus som v tej dobe veľa počúval aj reggae, mal som strašne rád Petra Tosha napríklad, čiže mi to strašne celé dávalo zmysel. Teraz vám poviem 3 dôvody, 3 také hlavné dôvody, prečo som sa rozhodol si dať dole dready, alebo to môžu byť aj kľudne 3 dôvody, prečo si nedávať dready, pokiaľ nad nimi uvažujete. Prvý dôvod, prečo som sa rozhodol si ostriať dready, je komfort. Keď sú také dlhšie, tak ono to začne zavadzať. Jedna vec sú normálne vlasy, ale toto je ťažké, toto je hrubé a často sa mi stalo, že sa zobudím na to, že si ich ťahám alebo šoferujem a sedím si na nich a neviem sa pozrieť do spätného zrkadla, čiže trošku mi začali zavadzať. Prvý dôvod je komfort. Druhý dôvod, prečo som sa rozhodol si dať dole dready, je hygiena. Dready sa dajú umývať, môžete si ich umývať normálne ako vlasy, šampónom, ale problém nastáva, keď príde na vlastne sušenie. Tým, že sú hrubé a tým, že tam sú takto prepletané vlasy, tak oni trošku fungujú ako špongia. A oni keď nasiaknú tú vodu, keď si ich umývate, alebo aj napríklad, keď sa človek ide okúpať niekde, hej, do mora, do jazera, hoci kde, tak oni ostanú mokré, hlavne vo vnútri. A pokiaľ sa správne neusušia, tak potom človek smrdí ako mokrý pes. A to mi už trošku začalo vadiť. Ďalšia vec je, že mám dosť suchú pokožku hlavy a kvôli dreadom si neviem poriadne keby umyť tú pokožku, že sa mi tvoria z toho aj lupiny a tak, čiže toto je ďalší dôvod, prečo som sa rozhodol si ich dať dole. A tretí dôvod, prečo som sa rozhodol si ostriať dready, je vzhľad. Dole som vlastne dosť jebal na to, som išiel dosť taký low maintenance štýl, že proste som ich nechával tak, jak sú. Dready sa dávajú opravovať, vlastne vám to hadžikom tie vlasy tak povťahujú dovnútra a mne sa to dosť nechcelo robiť. Trošku to potom ťahá, celé sú také tvrdé, blbú sa na tom spí. A kašľal som na to a 10 rokov v podstate som takto fungoval, že som zvedal zemovec. A už ma to trošku prestalo baviť, že by som chcel trošku viac vyzerať ako taký kultivovanejší človek. Ďalší dôvod je určite vzhľad, že chcem už aj trošku zmenu a ak by som chcel vyzerať asi trošku civilnejšie. Jo. Čiže to sú top 3 dôvody, prečo si nedávať dready, alebo prečo ja si striham dready. No a toto, keď intro máme za sebou, tak vlastne plán dnes je taký, že idem k Romanovi Barberovi. Sa by som ponúkol, že mi s týmto pomôže. Neviem ešte, aký štýl dáme. Ja som rozmýšľal, že veľmi dokrátka by som išiel kľudne. Nechám to na ňom. Ideme tam do Elite Barbers a uvidíme, čo z toho vznikne. Budete pri tom, ja ešte sám neviem. Som sa trošku nervózny popravde, 10 rokov je dlhá doba, je mi trošku zle od žalúdku, nebudem klamať. A tak uvidíme, čo to dá. Som si pivko na kuráž, lebo dosť som z toho vyflipovaný. Ideme na to, let's go. Locked in, mysleli, že končím. Locked in, mysleli, že končím. Locked in, mysleli, že končím. Je to tak, Roman. Ale ty ideš odjebať všetko akože, alebo co? Všetko je do piči. Ťa odmodujem dneska. Že nejdeš rozpletať, hej? Neviem. Tak, akože môžem ti ich rozpletať. Nemusíš. Budeš mať kaderiaku. Aké máš to pocity, Bani? Je mi fakt zle. Fyzicky mi je zle na piču. Bojím sa, ale budeme sa užrať. Top. Ide sa tie strihať? Idem sa ostrievať, pozri. Idem do... Iba začínam, pozri sa, slow beat, ale rýchle low-key. Som z tých, čo začnem, to končím. Locked in, mysleli, že končím. Low-key, iba začínam. More, hairstyle. From the hood, more. Posledné video z Redny. Ukáž, no si ich užil ešte posledný krát. Yes, sir. Pozri sa, slow beat, ale rýchle low-key. Som z tých, čo začnem, to končím. Nemám čas sa zajebávať, nemám čas sa viacej hrať. Dlho som sa zanedbával, dlho to nechával tak. Dneska nahrávam ti songy zase skoro každú night. Pritom počítam lowky, to v pozadí nechávam hrať. Nesiahajú mi po kár, nastavujem druhú tvár, ale žiadna svetožiara. Mám rád drogy, kurvy chlás, ja makám celý deň, lebo chcem ich každú noc. Je to na to celé. Si ho odľahčil, kamo, tebe jebe. Locked in,
Hej? Nabíja sa ti. Vybrali ste na toto? Hej, iba špína tam bola. Som z tých, čo začnem, dokončím. Locked in, myslím. Moc dobre, hej. Moc dobre, myslím, to nechala asi tak. Roman, druhý najlepší barber. To je prvý. Pán Boh. To je prvý. Pán Boh. To je prvý najlepší. Pán Boh. Prvý je Pán Boh, lebo stvoril všetky vlasy sveta, druhý je Roman. Keď chcete na dole dready, choďte k Romanovi k more. Že končím, low key, a začínam, pozri. Slow beat, ale rýchle low key. Som z tých, čo začnem, dokončím. Hej, mám novú flow, mám nový sound, mám novú home, mám nový stav. Som fúkal som v noci na házoch, dnes už ho len posúfam. Som hlupý Poliak Tago, rozjebal som všetko a yeah, 1000-krát som spadol, ale za každým som vstal. Sa pozri na kreslo a teraz trošku bližšie ku mne. Nebo s hlavou. Odkedy som začal točiť toto video, prešlo asi tak pár týždňov. Som nejaký ten piatok ostrihaný, len som nejak nemal čas to dotočiť. A ako vidíte, tak teda to prebehlo všetko, už nemám dready. Takto som teda ostrihaný. Budem sa musieť ešte párkrát ostrihať, nech sa to všetko dorovná. Mám tu ešte také miesta, také lisiny. Keby si ešte moje vlastne uvedomili, že už nemám dready. Čiže chvíľku potrvá, kým sa mi všetko zregeneruje. Ale ináč som s tým rozhodnutím spokojný, že som tu sa rozhodol si ostrihať dready teda. Mám oveľa ľahšiu hlavu, odišla mi bolesť chrbtice, krčnej chrbtice hlavne. Mám o dosť jednoduchší život. Nemusím riešiť, že kde mám gumičku, keď idem šoferovať, hej, alebo keď idem pracovať alebo niečo. Neležím si na tom, keď spím. Veľmi mi nechýbajú tie dready zatiaľ. A ešte budem musieť prísť na to, aký hairstyle budem nosiť. Ešte neviem, zatiaľ som takýto strapatý momentálne, tak uvidíme. Možno si nechám ešte odrásť a budem mať trošku dlhšie vlasy, ja si nechcem úplne krátke, ale dready si už dávať nebudem. A niečo vám ukážem. Tu sú moje dready. Takto skončili v mechu. Má to v pohode pol kila. No a tady sú ti kľúci, ty vole, to som mám na hlave. Aha, hej, tak no. Čiže jedna éra môjho života je u konca, ale nová éra začína. Nová hudba už onedlho, sledujte ma tu na YouTube, dajte odber, dajte like. Ak máte nejaké otázky ohľadom dreadov ešte, tak kľudne sa pýtajte dole do komentára. A vidíme sa pri ďalšom videu. Benimut.